Vítajte všetci, moje meno je Viktor Kozubek a toto je naša nová telocvičňa Studio v Bratislave. No a dnes sme tu preto, že si povieme niečo o silovom tréningu, prečo je pre nás dobrý a prečo by ho mal každý človek robiť. Nech už to znie akokoľvek povrchne, jeden z prvých benefitov silového tréningu je naberanie silovej hmoty. No a hovorím o tom hlavne kvôli tomu, pretože väčšina ľudí sa dnes hýbe veľmi málo, väčšina ľudí má sedavé zamestnanie a presúva sa z kancelárie domov autom, no a nemajú dostatok svalovej hmoty, respektíve pália relatívne málo energie. No a silový tréning ako taký nie je ideálny spôsob, ako spáliť väčšie množstvo energie, za to buduje veľké množstvo svalovej hmoty a tá potom počas tej sedavej práce, toho sedavého zamestnania páli viacej kalórií. Druhým takým benefitom silového tréningu, v tomto prípade silového tréningu s ťažkou hmotnosťou na chrbte, ako sú drepy, prípadne mŕtve ťahy alebo tlaky pod hlavu. Benefity takýchto cvičení sú hlavne hlavne pre rozvoj kardiovaskulárneho systému z toho hľadiska, že pokiaľ je telo, srdce, cievy, kosti, nervy zadržané určitou hmotnosťou, tak postupne si zvykne, postupne sa adaptuje, to znamená, že kosti zhrubnú, chrupky alebo klbové plochy zhrubnú, cievy zosilnejú, nervový systém je odolnejší, čiže v podstate silový tréning je výborný na taký rozvoj takej robustnosti, takej tej odolnosti, jednak voči zraneniam, jednak voči kardiovaskulárnym ochoreniam. No a do tretice z benefitov silového tréningu by som rád spomenul rozvoj disciplíny. Silový tréning je časovo relatívne nenáročný, dá sa robiť 3-krát do týždňa a spravíte s ním relatívne veľký progres. Po vyššom veku, to znamená mužov po 40-ke, po 50-ke, mali prichádza k úbytku svalovej hmoty a ich kosti začínajú byť krehkejšie, čiže je to perfektnou prevenciou toho, aby vôbec nestratili tú svalovú hmotu, aby nestratili zdravie, nestratili schopnosť pohybu vo vysokom veku, schopnosť kĺbového rozsahu a rôznych iných schopností, ktoré sa pri silovom tréningu s veľkou činkou učia, ako je rovnováha, respektíve stabilita. Ešte aby som nezabudol na hormonálne zdravie, jednak pri týchto typoch cvičení sa do systému zapájajú hormóny, ako je testosterón alebo rastový hormón, obidva veľmi dôležité, či už pre mužskú alebo ženskú časť populácie. No a celková vitalita, obranná schopnosť, mentálna energia, prekonávať prekážky, posúvať sa vpred. Definitívne jedný z tých najdôležitejších benefitov, ktoré silový tréning prináša.